Takže čaute ľudia, vítajte pri novom videjku. Dnes sme to opäť z NHL 25 a dnes si odsimulujeme posledný skupinový zápas medzi Slovenskom a Švédskom, kde sme obrovským outsiderom v stretnutí. Švédi by nás mali zdolať. Uvidíme, teda Hlinka Herecký Cup už má prvé dva zápasy všetkých tímov za sebou, 2 hracie dní teda, a teda není v NHL-ke tým do 18 rokov, ale iba do 20. Hrá sa to teda na zimnom štadióne Pavla Demitru a na zimnom štadióne v Brne. A tak so Švédmi to bude ťažoba. Hrám na dĺžke tretiny 3 minúty, na obťažnosti All Stars a na herní asistencie adaptívni. A môžeme ísť na to. Slovensko versus Švédsko, sme obrovským outsiderom, teda Švédi vedú skupinu a jediný spôsob, ako sa dostať do semifinále je, že by sme museli teraz zdolať za 3 body, teda v realite aj Švédov. Ja toto video teda ukážem vám tu aj, že koľko to skončilo, lebo ja toto video pretáčam a vydám ho asi deň po zápase. Zo Švédsku už prišla aj prvá strela od Kráľoviča, ale Karin chytá. Takže ešte to poviem, že jediný spôsob, ako sa dostať do semifinále, je vyhrať za 3 body. Alebo teda vyhrať aj za 2 body, ale musí Amerika stratiť. Keď vyhráme za 3 body, budeme mať lepší vzájomný zápas ako Švédi. A to znamená, že vlastne budeme nad nimi. Oni majú 6 bodov, my 3 a je to taká ťažká postupová matematika. Ale ešte nič není stratené, musíme proste len zdolať 3 korunky a máme to vo svojich rukách, takže je to také jednoduché, ale pritom také ťažké. Teraz strela, ale iba do bloku. A Alan Lenďák s prvým zákrokom, nie, tak ja som si teraz úplne pomýlil hráčov a Edström dáva gól. Tak toto sa stať nemalo. Ja som to pokazil. Tak to nie. No nevadí, že odíde ďalej, ale bohužiaľ musíme už vyrovnávať. Takáto chyba. Je tu ale Barcík. Je tu Císarová rana, ešte drážka, ktorá neprišla. Nelson. Je tu ale Barcík, ktorý je odstavený Wahlbergom. Bergqvist. Ale teraz dobre štrbá. Jenčko to skúsil, ale opäť iba do bloku. Ešte Císarová rana, nie je to gól! To nie je možné. Peter Císar mal najväčšiu šancu zápasu, ktorú nepremenil. Tak to bola smola, alebo výborný zázračný zákrok Terina. To sa nedozvieme, ale ešte Baranova rana, ktorá bola mierená do pravého vinkla. Ešte ale tu Granberg, Netskis. Klečka je prípad. Romiak. Musíme sa dostať do útočného pásma. Barán. Len takto nastrelí na Terina. A gól! Gól! Vlastný gól! Sandy na Peliku. A my dávame gól, ani nám to neukázali z opakovaného záberu. Ale Robert Barán dáva gól. Richard Barán, tak. On dal gól v každom stretnutí v našej simulácii v Hlinka Hereckom Cupe. Ale pozor na Erikssona, výborne Lenďák. Ešte pozor na šancu. Ale je tu ešte Dej. Je tu Dej, ale na Klečku sa ten puk dostal, ale iba na chvíľu. Pozor na Erikssona. A tam puk sa odrazil ešte na hokejku. Sandy na Peliku, ale ten už ten puk nedokázal dať do švédskej brány. Takže skoro vyrovnané 1-1, ešte pozor. Ale vypokobuje Vôlet. Eriksson. Ešte tam teraz Švédi tlačia Eriksson. Ale výborne, ale Lenďák minútu 24 pred koncom prvej tretiny.
Je skôr zatiaľ vyrovnané, ale Švédi sú jednoznačne lepším tímom. Ale dávame tam aj my aj Švédi prvé lajny. Tak uvidíme, čo vymyslia. Ale teraz dobre Kukumberg. Radivojevič. Je tu Dvorský, ale výborný Telin. Ešte sa pokúsme vystreliť. Ešte je tu Radivojevič, že Orana mimo, ešte Dvorský, ale už nestíne vystreliť. A je koniec prvej tretiny, po ktorej je vyrovnané skóre 1-1. My sa rovno môžeme vrhnúť na druhú tretinu. Na strely síce prerávame 4-5, ale nič nemení na tom, že je vyrovnané skóre 1-1. A teraz Kráľovič už štedril tvrdý hit jednému zo švédskych hráčov, ešte strela. Ale nejak prekonala Telina. Luka Radivojevič je Orana. Telin má puk pred sebou, ale nie za sebou. Je tu Stenberg. Otto Stenberg a je tu Unger Sorom, ale Švédi to neurobili dobre, nepochopili sa, alebo neviem, čo sa stalo, ale nevystrelili vôbec razantnú strelu. Kukumberg. Kráľovič, Radivojevič. Kráľovičova rana. Ale pri puku už je Unger Sorom. Je tu Pekarčík, nedáva gól. A táto nahrávka bola veľmi zvlášť. Už ešte len 6 minút ubehlo. Z druhej tretiny, Kukumberg. A táto nahrávka nevyšla, pozor na Lindsteina. Ale výborne, Lenďák. Kukumberg. Obežal. Kukumberg. Je tu Štrbák, ale jeho rana. Do švédskeho hráča, ešte rana, Barcík. Pred bránou bol Kukumberg, ale nedorazil ten puk do švédskej brány. Ešte je tu Štrbák, gól! Maxim Štrbák dáva gól! A my vedieme 2-1. Neuveriteľná rana od modrej. Prekonala Telina, výborná rana. Áno, tak to bola rana. Bum! 9 minút 56 sekúnd pred koncom druhej tretiny. Vedieme 2-1. Granberg. Císar odstavil výborne. Ale pozor na Císara. Ale ten nenahral dobre. Forsial, pozor na Forsial. Handquist, výborne. Richard Balena, môžeme ísť dopredu za Jenčka. Jenčková rana. Telin mal problémy, ale vychytal strelu Daniela Alexandra Jenčka. A my sme nezvýšili na 3. Zatiaľ Švédi v druhej tretine keby zaspali. Je tu Bergqvist. Bergqvist. Traf. Je tu Vôled, je tu traf, ale výborne Lenťák. Eriksson. Ale dobre, teraz naši. Je tu Vojtech. Je tu Vojtech nahrával. Ale nie na klečku. Malo to ísť na klečku, ale neprešla tá nahrávka teraz, ale pozor. Lebo je tu Vôled. Traf, ale výborne Lenďák. Ešte pozor, jeden zo švédskych hráčov bol zaparkovaný pred bránou, ale nedokázal ten puk dostať do našej brány. Žrtka zvoní. To bola obrovská smola, je tu Kráľovič, ale iba do bloku. Ešte strela, gól! Luka Radivojevič prekvapil Telina strelou od modrej a naši obrancovia prekvapujú gólmana Telina, lebo tretí gól na 3-1 a tretí gól obrancu. Prvý gól dal Baran, druhý gól dal zase áno, Maxim Štrbák a teraz Luka Radivojevič. Naši obrancovia pália od modrej. Presne, teraz im to ide v tomto stretnutí a my vyhrávame 3-1. Toto keby sa stane v realite,
Tak by celý zimný štadión Pavla Demitru podľa mňa jasal. Ale pozor na Hrtiga ešte. Vyhadzujeme puk, ale nevyhadili sme ho za modrú, ale výborne naši. Koniec druhej tretiny. 3-1 vyhrávame za Švédmi, čo je neuveriteľné. A poďme na poslednú tretiu tretinu, ktorú odštartujeme výhraným vazovaním. A je tu Pekarčík. Uzel strelu, ale Telin vychytá, ale ešte Telin musel vychytať Pekarčíkov backhand. Tu sa Andin Pelik na extrém. Andersson. Dvorský, ale nedokázal tak dostať za stredné pásmo. Tak to bola strela, musel chytať, ale Lenďák. A teraz Tomáš Kráľovič podrazil supera a budeme hrať o Slavovku. Teraz má náš super Švédsko jednu z malo šancí na skorovanie. Ale vyhrali sme vazovanie, poďme dopredu. Je tu Peter Císar s pobežalom. Císar pobežal. Ale ten sa kluku nedostal na pokonáno. Baránová strela, ale myslím, že si žielavať. Nielsen, ale výborne. A čo sa stalo? Odrazenie, to nie je možné. My budeme hrať minútu 17 presilou o Slabovku. 5-3. Tak to nie je možné. Hlavne teraz neinkasovať 2 góly. Dobre, Lenďák. Vyhoďme to, výborne, Luka Radivojevič. Ale teraz je tu problém, je tu extrém, ešte šanca, výborne, Lenďák. Vyjadzujeme puk. Ešte pol minútky potrebujeme vydržať. Presil vo Slavovke 5-3. Ale teraz som to neurobil dobre, je tu Stenberg. Je tu Andersson, ale výborne Lenďák, ešte pozor. Skvelé. Alan Lenďák, ešte pozor na Anderssona. Ešte potrebujeme vydržať pol minúty, vyhoďme to, výborne. Výborne. Ešte 10 sekúnd, to už vydržíme, áno. Už len 3, 2, 1, áno, je to tam. Ustali sme. Obidve osobovky, ešte pozor. Pozor na Švedov. Výborne, Alan Lenďák. Á, toto bude offside. A teraz? Tu sa stane a bitka. Bitka v U20-ke. Toto bola... To je zaujímavé. Chromiak, poď, dáme ho. Dáme Nelsona. Ešte jedna rana, áno! Let's go! Dali sme Nelsona. Dáme nejakú onu. Áno. Haha. Vyprašíme si ruky. A obidvaja odchádzajú asi teda do kabín. Neviem, prečo mi ho zanadišiel. Ale výborne, dali sme bitku aspoň. A strela na Telina nemohla skočiť gólom, teda mohla, ale to by bol dobrý trapas švédskeho golmana. A dobre, teraz Dalibor Dvorský. Dalibor nahral. A gól! Vyhrávame 4-1. Roman Kukuberg sa dočkal a dáva gól. Vyhrávame 4-1. Dalibor Dvorský nahrával vlastný gól Telina a my dávame gól. Toto už by sme jednoznačne vyhrať mali. Ale pozor ešte na Forsiala, je tu výborne! Výborne, Alan Lenďák. Je tu ale Pekarčík, ktorý nenahral dobre. Pozor ešte na Valberka. Budeme hrať do Slavovku, teraz sa strieľanie. Tak dámy a páni, Valberk, skoro bez energie, nedáva gól, výborne Alan Lenďák. V tomto stretnutí je výborný Alan Lenďák. Takže nech si tú formu udrží aj ďalší rok v 20-ke. Ale už tento rok, v decembri, a je to gól. Tak
trošku sa to zaklíkol. Bohužiaľ, inkasujeme gól od Wielandera. My ho dostali, ale ešte stále 2 góly musia dať Švédi. Ale pozor na trafa, je tam šanca vôle, tam výborne Lenďák. A je tu Císar, ide sám. Sám, dáva gól! Je to tam! 2-5, teda 5-2. Výborne, Peter Císar prekonáva brankára Telina, Štrbák a Lenďák asistovali. Lenďák má asistenciu, dámy a páni. A vedieme 2-5. Výborná odpoveď na gól Wielandera. Ešte Císar, ale Telin chytá. Ešte už len 4,5 minúty do konca tretej tretiny a my už vedieme 2-5, 5-2, keďže sme vedení ako domáci. A je tu šanca Barcíka, ale výborný Telin. Čo ale dej, vypísal puk. Ekstrém. Stenberg, ale výborne. Tak to bol hit na klečku. Tento puk radšej len takto vyhodíme pri klepom. A dobre Vojtech, ale ten puk mu ušiel z čepele. Aj, žrtka nás zachránila pred inkasovaním 3. gólu. Ešte strela. Telin úspešný. A 53 sekúnd pred koncom 3. tretiny je stav proti Švédom, že vedieme 5-2. Tak toto keby sa deje v realite, tak to by bol neskutočný zápas. Kráľovičová rana, ešte dorážka! Ale Dvorský sa k puku nedostal, aj tu Granberg. Forsial, ale výborné Luka Radovajevič, aj tu Dalibor Dvorský. Dvorský, Radivojevič, jeho rana. Ale je tu ešte Sandin Pelika, Granberg, pol minútu majú ešte Švédi. Kukumberg, jeho rana, Telin, úspešný. A 25 sekúnd pred koncom 3. tretiny vedieme 5-2 so Švédmi. Je to výborný zápas z našej strany. Dvorský proti Forsialovi Magulu. Úspešný. Strela, Kráľoviča, dorážka! Ale neprišla. A je tu Wielander, Edqvist, Forsial, Bergqvist. Ale výborne sme odstavili, je tu Kráľovič, ktorý sa nikam ponáhľať nemusí. Tento puk nedostaneme z nášho pásma. Ešte pozor, je to gól. 3-5. Forsial znižuje. A vyhrávame, ale 5-3. Toto stretnutie zvládneme. Je to tam. Porážame Švédov. 5-3. Tak to je neuveriteľné. Porážame veľkých favoritov na z medaile. A vlastne teraz, keď USA zdolá Nemcov, tak sú Švédi tretí, ak sa nemýlim. Ak sa mýlim, tak ma opravte dole v komentároch. A ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite na like a odber. A majte sa krásne, majte pekný zvyšok dňa. A čau.